Tradíciou sa stalo, že 2. júnový víkend v areáli Zelenej vody bol venovaný paráde. Tí, ktorí nevedia, čo názov tohto podujatia znamená, tak je to paralympijský deň pre malých aj veľkých. Tento rok sa paráda konala už po 5. krát. Prvýkrát ju zorganizoval Slovenský paralympijský výbor v roku 2010 po návrate úspešnej výpravy zo zimných olympijských hier vo Vancouveri. Súčasťou prvého ročníka bol aj krst knižnej pamätnice k týmto hrám. V ďalších ročníkoch sa podujatie rozšírilo rôzne aktivity, ale zároveň si zachovalo hlavný cieľ, a to oboznámiť verejnosť, najmä mládež, s paralympijským športom a jeho úspechmi, ako i motivovať mladú generáciu prostredníctvom športu. Tento rok sa paráda nechala inšpirovať 4 paralympijskými hrdinami, ktorí vznikli pred zimnými olympijskými hrami v Soči a tvorili hlavný leitmotív reklamnej kampane k týmto hrám. Viac nám o tohtoročnej paráde prezradí hlavný organizátor. Je to podujatie, ktoré je určené vlastne naozaj na lámanie alebo prelomenie bariér medzi obyvateľmi, ktorí sú zdravotne znevýhodnení a zdravými ľuďmi. A to kvôli tomu, aby jednoducho pochopili potreby jeden druhého, a myslím si, že o tom je naozaj aj toto celé podujatie. To podujatie sa organizuje, tak ako som spomínal, už 5. rok na Zelenej vode. A tak ako dnes nám práve počasie, v podstate takéto skúsenosti tu máme stále, takže to počasie máme perfektne objednané dopredu, takže je to fajn, pretože ľudia sa sem prídu vyžiť, a všetky generácie, a to nás naozaj veľmi teší, že prichádzajú sem úplne malé batoľatá s rodičmi, s detkom, s babkou, čiže naozaj celé rodiny sa tu stretávajú a nájdu si tu priestor na sobotnejšie, či doobednejšie alebo poobednejšie vyžitie. Paráda tento rok nebola len o športe a zábave. Návštevníci sa mohli stretnúť s našimi olympionikmi, ktorí nás reprezentovali na zimných paralympijských hrách v Soči. Práve preto, aby boli takými nejakými motivátormi a aby pôsobili naši paralympijskí medailisti. Máme tu aj medailistov z ostatných zimných paralympijských hier, máme tu medailistov z letných paralympijských hier, takže naozaj je to spojenie úspechu s prekonávaním naozaj každodenných prekážok, ktoré nás stretávajú, a ja si myslím, že paralympijskí športovci môžu byť tými motivátormi a môžu si z nich brať príklad naozaj aj zdraví, čiže my všetci, ktorí naozaj tie prekážky mnohokrát preceňujeme a dávame im zbytočne veľkú vážnosť, a práve naopak, s ľahkosťou sa mnohokrát dá prejsť všetko, čo nám život prináša. Účastníkov čakali rôzne športové stanovištia, napríklad stolný tenis, lukostrelba, strelba zo vzduchovky, vedomostná súťaž o našom lesníctve, či možnosť sadnúť si do vozíčka pre postihnutých a na chvíľku sa vžiť do ich situácie. Pritom si poradiť s vozíkom v jazde zručnosti, ktorá bola lemovaná rôznymi prekážkami. Viac o týchto súťažiach nám opäť porozpráva organizátor parády 2014. Ten program je postavený tak, aby v podstate deti, ktoré sa zaregistrujú, dostanú tzv. Daypassy a v nich plnia nejaké úlohy, ktoré práve môžu plniť na tých 6 stanovišťach, a tie stanovišťa vlastne pozostávajú z toho, že sú tam prezentovaní paralympijskí športovci a paralympijské športy, ako napríklad boča, ako stolný tenis, handbike, hej, a ďalšie, ktoré naozaj, lukostrelba, strelba, kde si môžu deti naozaj spolu s paralympionikmi vyskúšať ten šport, môžu získať nejaké zručnosti, ale hlavne nie je to len o tých športových aktivitách, ale aj o tom, že majú možnosť získať nové informácie. Máme tu aj našich partnerov, ako sú napríklad štátne lesy, kde je naučný chodník, kde hravými formami naozaj deti získajú množstvo užitočných informácií, či o faune, či o flóre. Takže myslím si, že je to také spojenie toho športového aj s takým naučno-poznávacím. Takže decka majú naozaj plno možností na to, aby užitočne trávili ten čas. Parádny deň nebol len o súťažiach, bol o dobrej zábave a speve. O hudobné vystúpenia sa postarali napríklad Peter Cmorík, Robo Opatovský či Centrum voľného času z Nového mesta nad Váhom. Celé podujatie moderovala dvojica Patrícia Jariabková a Štefan Skrúcaný. Ja som teda len rád, že tu môžem byť, lebo jednak je to môj rodný kraj. Je dnes nádherný deň a stretli sa tu hrozne pozitívne naladení ľudia. Ja tak vnímam všetkých organizátorov a samozrejme hlavne športovcov, paralympionikov, ktorí pripravili tento deň s láskou a s istou ukážkou toho, že žiť sa dá, a veľmi pozitívne a príkladne v akomkoľvek
životnom nejakom cykle alebo štádiu, aj keď človek prekonal nejaký problém, treba ho riešiť spoločne, treba si ho trošku vynegovať v hlave a treba pozitívne myslieť. A hlavne o tom je podľa mňa dnešný deň. Preto som rád, že som tu so Slovenským paralympijským výborom spolupracujem už niekoľko rokov a môžem snáď povedať, že s Jankom Riapošom som aj dlhoročný kamarát. A práve Janko Riapoš bol jeden z tých, ktorí reprezentovali Slovensko na zimných olympijských hrách Soči. Ako jeden z účastníkov navštívil i parádu na zelenej vode. 20-ročnej histórii Slovenska, slovenskí paralympionici, myslím si, že robia veľmi dobré meno v zahraničí. A niekedy ma tak bolelo, že v zahraničí sme možno získavali oveľa viac takých uznaní, slov chvály a obdivu. A preto sa dlho som sa trápil, že ako vymyslieť projekt, ktorý bude pomáhať paralympionikom, aby aj na Slovensku získali kvalitné meno. A preto sme sa rozhodli, že budeme pracovať s mládežou. Preto už 5. rok projekt, ktorý je nazvaný Paralympijský deň pre malých aj veľkých. Chceme pritiahnuť v prvom rade mladých ľudí. Filozofia športu je úžasná, je veľmi dôležité, aby mladá generácia pracovala s touto filozofiou a popri tom hovoriť o paralympijských myšlienkach, ideáloch, všetko, čo súvisí s paralympizmom ako takým. Takže to je spojenie tých filozofických myšlienok a v tom praktickom reáli je to nielen ukážka paralympijských športov, ale je to v prvom rade parádny deň na zelenej vode, kde väčšinou, keď vyjde počasie, tak je vynikajúca atmosféra. Janko Riapoš je už od začiatku parády tvárou tohto podujatia. Preto sme sa ho opýtali, ako vníma rozdiely medzi zdravými a handicapovanými deťmi, keďže paráda je hlavne o tých najmenších. Moja životná filozofia o tom hovorí. Budúci týždeň vydávame Sevko Bacigalovou knihu, motivačnú knihu, ktorá má názov Mal som žiť šťastie a venujem sa na niekoľkých desiatkách stránok o svojom príbehu aj o motivácii. A ja osobne vnímam, že bariéry, ktoré sú architektonické, nie sú bariérami. Najhoršie bariéry sú, ktoré nám vytvára náš vlastný mozog. Sú to bariéry, ktoré nás obmedzujú a toto podujatie ukazuje, že nepotrebujete žiadne obmedzenia, pretože Exupery a Malý princ a hlavne Exupery hovorí o tom, že pozerajte sa na deti, ich myšlienky, ich sny sú pre nás správnym kompasom, aby sa dali robiť veľké veci. Takže preto tento deň, keď možno robíme veľa pre deti, znamená, že je to skôr pre nás obrovská inšpirácia, že kde nás tieto deti vedia posunúť. Príprava podujatia s názvom Paráda 2014 bola veľmi náročná a bez Slovenského paralympijského výboru a obchodných partnerov by tento deň nebol tým pravým naučno-rodinným oddychom. Tak aby som nerad teraz vymenoval celú paletu našich partnerov, ktorí nám pomáhajú, ale sú to v podstate naši dlhodobí partneri, ktorí naozaj podporujú paralympijský šport, podporujú paralympijských športovcov a najväčšie Čia zóna tu je v podstate nášho bývalého generálneho partnera SPP. To je zóna, kde naozaj deti si nájdú rôzne činnosti a rôzne zábavy, ktoré im pomôžu naozaj tráviť tu ten voľný čas. Potom je to Allianz zóna, takisto štátne lesy majú tu svoju zónu a ďalší, ktorí nejakým spôsobom prispievajú k tomu, že slovenskí paralympionici teda majú stále lepšie a lepšie podmienky na svoju športovú činnosť a svoju prípravu. Ten, kto nenavštívil parádu 2014, má tu možnosť o rok. Nám neostáva nič iné, ako veriť, že počasie bude tak pekné, ako na tej tohtoročnej paráde a že sa stretneme s úsmevom a energiou na dni, kde slovo handicap nepozná hranice.